Na trávniku v žiari reflektorov dvoch legend čas nezastaví. Luka s loptou v srdci iriska, každý pohyb vopred napovie. Chorvátsky král, čo s loptou tancuje, s víziou v každej jednej prihrávke. Z Madridu až na vrchol sveta zostal verný svojej futbalovej zastávke. 20 rokov na vrchole, noha stále páli ako za mladá. Pre fanúšikov je to radosť, pre súperov zase ťažká porada. Dva svety, jeden cieľ, futbalový príbeh, nich sa píše. Luka a Craig, veteráni, čo stále hrajú v najvyššej ríši. Jeden bráni bránu, druhý diriguje hru celou silou. Dve mená, čo navždy zostanú futbalovou inšpiráciou. Medzi tromi žrďami stojí Craig, pevne ako stará dubová skala. Škótska brána, čo roky drží, kým útočná vlna sa na ňu valila. Gordon v rukaviciach, reflexia korís v tichom lese. Každý zákrok príbeh rozpráva, čo v sebe túto hru dnes nesie. 43 rokov v žilách, skúsenosť, čo nedá sa kúpiť za peniaz. Je to ten strážca, čo vie, ako zastaviť strelu aj z diaľky naraz. Sú to muži, čo vedia, že vek je len číslo v zápise. Sú to srdcia, čo bijú pre loptu na tomto svete, na irisku v čase. Keď zaznie píšťalka a štadión stichne v očakávaní, oni dvaja vybehnú opäť, nezastaviteľný. Dva svety, jeden cieľ, futbalový príbeh, nich sa píše. Luka a Craig, veteráni, čo stále hrajú v najvyššej ríši. Jeden bráni bránu, druhý diriguje hru celou silou. Dve mená, čo navždy zostanú futbalovou inšpiráciou. Luka drží taktovku, Craig uzamyká priestor medzi sieťami. Dve legendy, čo hrajú futbal, žijúce medzi futbalovými legendami. Dnes večer svietí hviezda, aj keď čas beží stále vpred.